Si osoba, ktorá stelesňuje všetko, čo muž od svojej manželky chce. Tvoje názory, hodnoty a ako sa správaš ku všetkým ľuďom okolo seba sú dôvody, prečo by som sa pre teba rozhodol ktorýkoľvek moment v živote. My chlapi v živote nepotrebujeme veľa, potrebujeme ale podporu, pochopenie a istotu. Ja viem, že ma budeš podporovať vo všetkom, čo si vymyslím. Viem, že si pre mňa človek, s ktorým môžem zažiť úplne všetko a zároveň sa nikdy nemusím uskromňovať. Nebudem ti slúbovať veci, ktoré sa nedajú splniť, ale všetky tie, na ktorých mi v srdci najviac záleží. Že naša rodina bude vždy na prvom mieste, že vždy nájdem spôsob, ako vyriešiť naše nezhody a výzvy, že budem tvojim útočiskom, že ťa budem vždy rozosmievať. Dnes ti sľubujem, že budem vždy pri tebe, v radostiach aj v tých menej ľahkých chvíľach a že ťa budem milovať presne takú, ako si. Láska moja, keď sa pozriem na naše začiatky, spomínam si, aké to bolo nenútené a ako prirodzene som sa do teba zamilovala. Čím viac som ťa spoznávala, tým viac som si uvedomovala tvoju výnimočnosť a zrazu som chcela každú jednu minútu tráviť s tebou. Niesol si mi do života pokoj a každé moje životné rozhodnutie začalo byť o to ľahšie. Dnes tu pred tebou stojím a ten pocit sa len umocnil. Môj jediný strach nespočíva v tom, že by naša láska nemala vydržať, ale v tom, že ak nám pri najlepšom zostáva 70 rokov života, ako všetku lásku a všetky veci, ktoré s tebou chcem zažiť, vtesnám do tých zvyšných rokov. A preto, aby sme stihli zažiť čo najviac, ti sľubujem, že budem tvojou vernou manželkou, ktorá bude stále chcieť vedieť, aký si mal deň. Že sa vždy pri plných zhodách zamyslím, či si náhodou nemal kúsok pravdy. A že aj keď náš život bude občas vyzerať všet neobyčajne, budem v ňom vidieť výnimočnosť a vzácnosť presne tak, ako to vidím dnes. Budem ti stať po boku, aby si vedel, že nie si na to sám. Ďakujem, že si vybral práve mňa. Ako sa o ňu postaráš? Cez prach dverí ju budem nosiť, budeme variť. Dáme mu ten kľúčik? Dáme. Tak, výborne, výborne. Bude chcieť ísť niekam. No! Ešte si oddychnem dneska. No, výborne. Takú malú pusu teda, to vám tiež dovolím. Dobre, stačí, zase nebudeme zdržovať. Ste protikladmi, ktoré sa ale perfektne dopĺňajú. Odteraz spoločne tvoríte celok, ktorý je potrebné šíriť s vašimi úžasnými vlastnosťami z generácie na generáciu. Preto mám spolu s vašimi najbližšími, so všetkými tu prítomnými, s tými, ktorých máte najradšej, prajeme všetko len to najlepšie na vašej spoločnej ceste životom, naďalej vytrvať, užívať si jeden druhého, pripomínať si silu a zmysel vašej lásky a neprestávať veriť, že vždy sa všetko na dobre obráti. No čo povieš, aká je? Výborná. Málo slaná, že áno, málo, takže poďme. Polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná, no boskáme sa, poďme. No čo povieš? Počúvaj, ale
taká malá pripomienka. Predstav si, že je nedeľný obed, tvoja žena varila túto polievočku, čo jej na to povieš? Aká je? Lepšiu som nejedol. Dobre sa učí chlapec. Nie je to len taký obyčajný stoličkový tanec, toto je stoličkový tanec s úlohami. Tak, ďalšia súťažná úloha znie, urobíte si selfiečko s nevestou, ukážete to ženichovi ukázať, on má to schváliť, posledná stolička voľná, zatiskajte dáme v rúžovom. Dostávajú nám poslední dvaja. Kto bude mať väčšie množstvo topánok na svojej kope, tak ten vyhráva, takže poďme na to. 1. Je to Miška, áno, po tej zatiskane samozrejme nastáva ďalšie tanečné kolo. I'm fed up.